spoluobčania, milí hostia, vítam vás na 15. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva je prítomných 7 poslancov. Konštatujem teda, že máme 7 poslancov obecného zastupiteľstva. Tým pádom sme uznašania schopní a môžeme pristúpiť k ďalšiemu bodu programu. Voľba návrhovej komisie. Navrhujem podľa paragrafu 15 zákona o obecnom zriadení návrhovú komisiu zložených poslancov. Predseda inžinier Jozef Muzika, členovia Luboš Takáč, Luboš Bakaj. Návrhová komisia bude sledovať priebeh zasadnutia a predkladať prerokovaným bodom programu a postupu rokovania návrhy uznesenia. Prosím predsedu návrhovej komisie pána Jozefa Muziku o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Bábe volí podľa paragrafu 15 zákona o obecnom zriadení číslo 369 z roku 90 zbierky návrhovú komisiu v zložení predseda inžinier Jozef Muzika a členovia pán Luboš Takáč a pán Luboš Bakaj. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za. Je niekto proti, zdržal sa, ďakujem. Návrh schválenia programu 15. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Program ste dostali na pozvánke, aj bol zverejnený na obecnej tabuli aj webovom sídle. Prosím predsedu návrhovej komisie pána Jozefa Muziku o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 12 odstavca 5 zákona o obecnom zriadení číslo 369 z roku 90 zbierky program 15. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Bábe. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za. Niekto proti, zdržal sa, ďakujem. Ja si dovolím do bodu 9 doplniť bod C, čiže rôzne vsunúť môj návrh na odmenu zástupcovi obce inžinierovi Jozefovi Muzikovi podľa zásad odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva BÁB a podľa zákona o obecnom zriadení. A bod E, prevádzkový poriadok zberného dvora. Na úvod sa pýtam, či má ešte niekto pripomienky k uvedenému programu alebo pozmeňujúce návrhy. Ak nie, poprosím predsedu návrhovej komisie pána Jozefa Muziku o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 12 odstavca 5 zákona o obecnom zriadení číslo 369 z roku 1990 zbierky doplnený program 15. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Bábe. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za. Niekto proti, zdržal sa. Ďakujem. Konštatujem, že upravený návrh programu bol schválený. Určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice určujem pána Štefana Rebu a pána Juraja Vindiša. Za zapisovateľku určujem pani Máriu Hvízdovu. Môžeme prejsť k bodu číslo 2. Kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva. Prosím pani kontrolórku, pani Zuzanu Švarc-Harisovu o prednesenie. Ďakujem pekne, vážení pani poslanci. V zmysle paragrafu 18 bodu D odseku 1 zákona o obecnom zriadení vám predkladám správu z kontrola plnenia prijatých uznesení. Na poslednom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 25. septembra, bolo prijaté celkovo 16 uznesení, z toho 11 uznesení bolo bez vyhodnotenia. Uznesenie, ktoré majú vyhodnotenie, sú uznesenia číslo 62 a to obecné zastupiteľstvo v Bábe schválilo prevod vlastníctva nehnuteľného majetku obce Báb pozemku s výmerom 59 m2, kde žiadateľ doposiaľ nepredložil predajnú zmluvu, takže toto uznesenie nie je splnené. Uznesením číslo 63 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie žiadosť o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve obce Báb, katastrálne územie Veľký Báb, pozemok číslo 167/2 a 167/13 zastávané plochy. Uvedené uznesenie je v riešení, žiadatelia sa stretli so starostkou obce a dohodli sa na ďalšom postupe. Uznesením číslo 65 z roku 2024 poslanci schválili zámer previesť majetok obce Báb z dôvodu vhodné osobitného zreteľa, čiže pozemky vo vlastníctve obce Báb, kde žiadatelia nepredložili geometrický plán, to znamená, že je uznesenie tiež v riešení. Uznesenie číslo 66 bude na dnešnom rokovaní zrušené a žiadateľ predložil novú upravenú žiadosť. Uznesenie číslo 67 z roku 2024 poslanci schválili zámer previesť majetok obce Báb z dôvodu osobitného zreteľa, pozemky vo vlastníctve obce Báb, žiadatelia nepredložili dosiaľ geometrický plán a preto je uznesenie v riešení. Podľa paragrafu 12 odseku 10 zákona 369 z roku 1990 o obecnom zriadení a uznesení obecného zastupiteľstva podpisuje starosta najneskôr do 10 dní od ich schválenia obecným zastupiteľstvom. Konštatujem, že ani jedno z prijatých uznesení nebolo podľa paragrafu 13 odseku 6 zákona o obecnom zriadení pozastavené a preto vám predkladám túto správu. Ďakujem. Prosím predsedu návrhovej komisie pána Jozefa Muziku o
zasadnutia obecného zastupiteľstva v Bábe konaného dňa 25.9.2024. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom je návrh dodatku číslo 1 2024 VZD číslo 1 2024 o miestnych daniach a o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v obci Báb. V danom dodatku sa mení len frekvencia vývozov na jedenkrát mesačne, to je 13 vývozov ročne. Ostatné zostáva vo VZD nezmenené. Neviem, či máte k tomu, lebo normálne je 26 vývozov, čiže ide na polovicu. Máte k tomu niekto pripomienky? Takže poprosím, prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 1 z roku 2024 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 1 z roku 2024 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v obci Báb. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom je návrh dodatku číslo 1 2024 k VZD číslo 1 2022 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Báb. Tu sa doplňa len bod plienky, ktoré budú umiestnené na zbernom dvore, kde budú môcť občania, ktorí majú plienkované deti alebo teda dôchodcovia, odnášať plienky. Zostáva ostatné teda nezmenené. Nám zostáva len zakúpiť 1000 litrovú nádrbu a označiť na zbernom dvore. Máte k tomu nejaké príslušnosti niekto? Nejaké návrhy? Ďakujem. Poprosím predsedu návrhovej komisie o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 1 z roku 2024 všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 1 z roku 2022 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Báb. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom je spolufinancovanie projektu úpravy vody. Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky vyhlásilo výzvu na čerpanie finančných prostriedkov z programu Slovensko 2021-2027. Výzva je určená na podporu výstavby alebo modernizácie úpravných vôd. V projekte sa ráta so stavebnými úpravami celého objektu. Spolufinancovanie obce je 8%. My sme sa do tohoto projektu zapojili ešte v roku 2019, respektíve sme dali vypracovať projekt na úpravňu vody, pretože máme vysoký mangán vo vode. A teraz sme dostali stavebné povolenie, takže chceme sa zapojiť do výzvy, ktorá je do konca decembra. A preto tam potrebujeme pridať aj uznesenie o spolufinancovaní. Takže celková čiastka projektu je 283 954, respektíve nie, 313 568 73 z DPH a financovanie z obce je 25 085 50. Som sa chceme spýtať, tá úpravná vody bude, jak je náš vodojek? Áno. A technológia sa bude Dávať tam. cez Tak je na projekt. Zenohrad. Áno. Keď sme robili verejné obstarávanie na projekt, tak sa tam boli pozrieť. Aj sme tam zavolali firmy, ktoré sme potom oslovovali s cenovými ponukami a povedali, že je to možné to tam doviesť. A vlastne je to logické, že musí to byť tam hore, pretože stade potom ide voda dole, čiže samospádom, čiže ona sa musí upraviť priamo dole. To je rozpočet už na... To je finálny rozpočet projektovej dokumentácie a z toho musíme dať teda tých Úpravná vody, to je, tá úpravná vody je naozaj reálna. Áno, A môžem zodpovedne povedať, a ten vodojem je v takom stave, že no je už na čase, aby sme ho spravili a hlavne teda, keď nemáme podmienky. len to ma zarazilo, že tam je problém sa dostať, nie to ešte s technikou. Áno, boli si to tam pozrieť, takže
viete sa tam posunúť? My sme v predošlom v podstate volebnom období všetko úskali. Tak sme sedeli s firmami a nám vysvetlili celú právnu vode, vypracovali sa projekty, len sa nedostalo dotácia vtedy na to. No nie, že dotácia, my sme dostali stavebné povolenie, pretože v roku 2019 sme vypracovali projekt, potom sme čakali, takže dostali sme to stavebné povolenie tento rok a ešte teraz sme dostali vlastne ohlásenie stavebných úprav, to ide všetko cez okresný úrad, keďže to je vodná stavba. Máte k tomu ešte nejaké pripomienky? Tak, poprosím predsedu návrhovej komisie o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predloženie žiadosti o NFP za účelom realizácie projektu Úpravňa vody VAP, realizovaného v rámci výzvy PSK NZP 027-2024 DVKF, ktorého ciele sú v súlade s platným územným plánom obce a platným programom rozvoja obce. Zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške rozdielu celkových oprávnených výdavkov projektu a schváleného NFP v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci, to je vo výške minimálne 25 085,50 €. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom sú rozpočtové opatrenia. Dostali ste taktiež materiály mailom. Vlastne asi najvyššia taká čiastka, tam nám prišla dotácia zo štátneho rozpočtu na dofinancovanie výpadu podielových daní 9418 €, čiže to sa dáva do príjmu. Ďalej tam prišli dotácie na materskú školu. A čo sa týka kapitálových príjmov, tak dostali sme dotáciu zo štátneho rozpočtu na verejné osvetlenie 10 500 €. A tu by som teda aj výdavky kapitálové, to pôjde do výdavkov, takže taktiež 10 500 €. Máte k tomu nejaké otázky? Dobre, ak nemáte nejaké pripomienky, poprosím predsedu návrhovej komisie o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Lábe schváluje rozpočtové opatrenie číslo 5 z roku 2024, zmena rozpočtu obce Báb na rok 2024. Obec Báb v zmysle paragrafu 14 podstavca 1 zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov vykonáva zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením. Podľa paragrafu 14 odstavca 2 písmena B a písmena C zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, konkrétne povolené prekračovanie príjmov a výdavkov, pričom sa zmenia celkové príjmy a celkové výdavky. Obec Báb zvyšuje svoje príjmy naprieč rozpočtom vzhľadom k prijatým vyšším príjmom a upravuje svoje príjmy o prijaté granty a transfery podľa prílohy. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom je návrh členov inventarizačnej komisie k vykonaniu inventarizácie majetku obce Báb k 31.12.2024. Za členov inventarizačnej komisie navrhujem poslancov Jozefa Muziku, Štefana Rehu, Juraja Vindiša a Luboša Bakaja, za obecný úrad Mária Hvizdová, Nikola Sokolová a Pavol Zachar. Máte k tomu nejaké pripomienky? Keď je tu niekto z vás, čo sa chce ešte zúčastniť, tak môžeme ho tam. Jak to namiesto dňa? Dobre, tak ťa poprosím o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Lábe schvaľuje inventarizačnú komisiu k vykonaniu inventarizácie majetku obce Báb k 31.12.2024. Predseda inžinier Jozef Muzika, členovia Štefan Reha, Juraj Vindiš a Luboš Bakaj. Za obecný úrad Mária Hvizdová, Nikola Sokolová a Pavol Zachar. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem.
Ďalším bodom je poverenie riaditeľky základnej školy k vykonaniu inventarizácie majetku základnej školy BAB 31.12.2024. Tu ťa poprosím prečítať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v BABE poveruje riaditeľku základnej školy BAB magistru Henrietu Škodovú k vykonaniu inventarizácie majetku základnej školy BAB 31.12.2024. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Ďakujem. Ďalším bodom je opravená žiadosť o predĺženie nájomnej zmluvy poľnohospodárskych pozemkov. Na minulom zastupiteľstve sme schválili, ale bola tam zlá suma. Ide o Jozefa Taroka SHR Balkov. Opravená žiadosť o predĺženie nájomnej zmluvy poľnohospodárskych pozemkov, ktoré má teda nájme už dlhodobo. A musíme najprv zrušiť predošlé uznesenie a potom nové. Máte k tomu nejaké pripomienky? Takže poprosím. Obecné zastupiteľstvo v BABE ruší uznesenie číslo 66 z roku 2024. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. A nové uznesenie? Obecné zastupiteľstvo v BABE schváluje zámer predĺženia nájomnej zmluvy pánovi Jozefovi Terekovi SHR Balkov číslo 468 v zmysle zásad hospodárenia nakladania s majetkom obce BAB v súlade s paragrafom 39 odstavca 11 a 13 priamym prenajmom pozemky registra C v katastrálnom území Malý BAB vedený v práve katastra Nitra na liste vlastníctva číslo 1933 parcela číslo 2208, orná pôda o výmere 6612 m2, parcela číslo 2210, orná pôda o výmere 13394 m2, parcela číslo 2497, orná pôda o výmere 7212 m2, parcela číslo 2498, orná pôda o výmere 3710 m2, parcela číslo 2617, trvalé trávne porasty v výmere 11894 m2. Pozemky registra C v katastrálnom území Veľký BAB vedený v správe katastra Nitra na liste vlastníctva číslo 2249, parcela číslo 3587, orná pôda o výmere 40942 m2, parcela číslo 3586, orná pôda o výmere 2598 m2, parcela číslo 3527, orná pôda o výmere 6001 m2, parcela číslo 3097, orná pôda o výmere 17572 m2, parcela číslo 3050, orná pôda o výmere 34164 m2, parcela číslo 3051, orná pôda o výmere 15800 m2, parcela číslo 3233, orná pôda o výmere 3419 m2, parcela číslo 2552, orná pôda o výmere 1654 m2, výmera pôdy spolu je 165 004 m2, to je 16 hektárov na ďalších 5 rokov, v sume 160 eur za hektár, to je ročné nájomné vo výške 2640 eur. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Niekto proti? Zdržal sa? Ďalším bodom sú žiadosti organizácií pôsobiacich v obci BAB o poskytnutie dotácie na rok 2025. Tu máme teda viacej. Je tu žiadosť o poskytnutie dotácie základná organizácia Slovenského zväzu záchranárov, ale nemáme tu uvedenú sumu. Asi patrí mne, za každé to robíme takýmto istým spôsobom, lebo nevieme, aká bude, v akej finančnej kondícii bude obec. Ale je to plná žiadosť, pani. Ja viem veľmi dobre, čo hovoríte, ale odpovedal som vám asi jasne. Možno vždycky sa to, viete veľmi dobre, takisto ako aj ja, že rozpočet je živý organizmus, s ktorým treba pracovať. Darmo my si tam dáme, ja neviem, nejakú hlúpu sumu, ktorá bude z
zvyčajne sa robí porada, kde sa dohodne. Minulý rok ste to spravili takým spôsobom, že dali sme 300, dali ste nám 500. Teraz som si nedovolil tam dať z mojej strany. Ale keď bude porada, koľko musíme vychádzať z toho, čo je realita. To si myslím, že je správne riešenie. Je správne riešenie, lenže každý musí si dať nejakú sumu, ktorú sa musíme my obvíjať. Áno, ale pochopili ste a hádam, že ste... Treba, aby ste si dali návrh, koľko organizácia potrebuje, pretože potom nemajú poslanci o čom hlasovať. A to, že sa potom musí zapracovať do rozpočtu tento rok, to je preto tak, aby sme my tú sumu už vedeli zapracovať do rozpočtu. To znamená, že tam pokiaľ... 500 eur. Prejdem. Ale určite ešte bude porada pred... No, práve preto som sa ani pred rozpočtom sa musíme na niečom dohodnúť. Toto sa nebude schváľovať. Dobre, ďalším žiadateľom je polovnícke združenie BÁ, suma 500 eur. Slovácka skupina Vrška 1000 eur na nákup. Červený kríž 500 eur. A športový klub BÁ 25 000 eur na činnosť, 1000 eur výdržba areálu. 23 a 5. A hasiči? Hasiči sú pod obcov. Dobre, poprosím predsedu návrhovej komisie o prečítanie uznesenia. Zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosti organizácie o poskytnutie dotácie na rok 2020 v sumách, ktoré boli uvedené v jednotlivých žiadostiach. Ďakujem, dávam hlasovať o toto uznesenie, kto je za. Niekto proti, zdržal sa. Ďakujem. Ďalším bodom je odmena zástupcovi starostky Jozefovi Muzíkovi. Podľa zákona o obecnom zriadení zástupcovi starostky obce inžinierovi Jozefovi Muzíkovi podľa zásad odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva BÁ podľa zákona o obecnom zriadení navrhujem odmenu vo výške 500 eur z dôvodu vykonávania sobášov a zastupovania mňa ako starostky počas mojej neprítomnosti. Máte k tomu nejaké pripomienky? Stačí to? Musíš. Dobre, ak nemáme žiadne pripomienky, teda neviem, či máte nejaké iné návrhy, tak poprosím ťa prečítať. Obecné zastupiteľstvo v BÁ v súlade s paragrafom 25 odstavca 7 zákona číslo 369 z roku 1995 o obecnom zriadení a v zmysle zásad odmeňovania poslancov schvaľuje odmenu zástupcovi starostky obce BÁ inžinierovi Jozefovi Muzíkovi výšky 500 eur. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za, je niekto proti, zdržal sa. Ďalším bodom je schválenie prevádzkového poriadku zberného dvora. Keďže teraz v novembri nám končí povolenie z okresného úradu životného prostredia na prevádzkovanie zberného dvora, tak musíme schváliť nový prevádzkový poriadok, pretože sa tam mení parcela
nakoľko sme sa rozhodli, že spojíme zberné dvory, pretože my ich máme rozdelené na bioskladku a klasický zberný dvor. A so Slovenským pozemkovým fondom sme teda mali už zmluvu predtým, čo sa týka bioskládky. Teraz nám povolili aj iné skládkovanie, takže musí tento prevádzkový poriadok byť ako príloha na okresný úrad, aby nám povolili prevádzkovanie zberného dvora. Takže menila sa tam len parcela a vlastne všetky odpady zostávajú, doplňala sa tam iba tie plienky. Takže ak tomu nemáte niekto nejaké pripomienky, Bude sa to presúvať teda? bude sa to presúvať, áno. Všetko bude hore pri družstve. Aj stroje? Nie, to budeme mať stále v prenájme od cirkvi a tam bude vlastne iba stroje. Tam budú stať a hore bude zberný dvor. Tak sme sa aj sami šli v minulosti. Áno, veď na základe toho ja som žiadala Slovenský pozemkový fond, aby nám dali do prenajmu, aby nám rozšírili ten zberný dvor na tej bioskladke a dostali sme vlastne dotáciu z Envirofondu nejakých do 3000 eur, takže to použijeme na spevnenie plochy na hornej časti. Máme ešte k tomu nejaké pripomienky? Ak nie, tak poprosím predsedu Národnej komisie o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Bábe schvaľuje prevádzkový poriadok zberného dvora obce Báb. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom sú doručené podania obecnému zastupiteľstvu, žiadosť o finančnú výpomoc. Dolu podpísaná Kohutová Jolana vás týmto žiada o finančnú výpomoc z dôvodu rekonštrukcie chodníka pred mojím domom číslo 53, ktorého vlastníkom je obec Báb. Chodník bol poškodený, nedalo sa zametať, štrk sa olupoval, tak som ho dala vybudovať na vlastné náklady a preto žiadam o finančnú výpomoc v sume 1000 eur. Dneska sme už s pani Kohutovou Ona odišla. odišla a má zákon doklady, takže si bude vygadať. Preladilo. Základ by sa dobral na vedomu. Správala, že ti o tom hovorila, ale ja som sa pýtal, či dostal som nepovedal. Mal vydaný súhlas. Písomná žiadosť, písomná odpoveď. Veď áno, ale nemá vydokladovanie materiálu a ničoho, takže ja... Sme ju poprosili, že aby to zaručila, takže... Dobre, čiže Berieme na berieme vedomie. na vedomie. Dobre, tak ťa poprosím o prečítanie. Obecné zastupiteľstvo v Bábe berie na vedomie žiadosť pani Johany Kohutovej bytom Báb, časť Malý Báb číslo 53 o finančnú výpomoc na rekonštrukciu chodníka pred jej domom, ktorého vlastníkom je obec Báb. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom sú interpelácie na starostu obce. Ak má niekto z poslancov na mňa nejakú otázku alebo podnet, nech sa páči podloženie. Ja už som si to spomínal, ale vhodné aj pre ostatných vymeniť osvetlené škôlke. Sú tam tie staré výbojkové trubice, ktoré väčšina fungujú a myslím si, že pre deti by do toho sa malo investovať. Čiže v tej starej časti. Áno, áno, v spodnej časti. Môžeme to zakomponovať do rozpočtu a budúci rok to nechá. Takisto sme sa bavili o tom osvetlení, ale som hovorila, že už sa bude realizovať v časti na cintorínom. Áno, veď to, čo sme získali dotáciu, tak niečo už sme urobili a ešte tam máme 3 stĺpy, tie máme zakúpené, sú na zbernom dvore a vlastne tie sa budú osádzať a bude sa tam dávať to osvetlenie pri cintoríne, lebo tam je dosť tma. Tak ako sme plánovali. Ten zápotok sa nebude robiť. Prosím? Ten zápotok, ten most. No momentálne nemáme na to finančné prostriedky vyhradené a keď som tam zavolala toho pána Danáša, tak hovoril, že im sa to vôbec neoplatí prísť za nejakú takú malú časť, museli by sme riešiť nejaké väčšie plochy. Takže musíme sa nad tým zamyslieť v rozpočte a dať to do rozpočtu a dať to opraviť.
sa vyšlo tam. Ja viem, že ja som sa Keby tam bola sa pozrieť. vyskúšalo ten vrecovaný, však to je, ja neviem, nech sa tam minie 20 vrec plus minus. My teraz sme používali vrecovaný asfalt na výtlky. Aspoň zatiaľ, že tam niekto si vylomí nápravu. Aspoň zatiaľ, no však. Akože nie, to tam až na také vylomenie nápravy, ale môžem objednať asfalt a môžeme to urobiť. Ak teda chcete to už tento rok riešiť, tak môžeme to urobiť. Lebo ten asfalt vlastne, keď som objednala 1 tónu, stála 500 eur. To bola jedna veľká paleta a tu sme aj minuli na výtloky a ešte sme teda zďaleka neurobili všetko, takže môžem objednať. Nie, ešte. naozaj neviem, že koľko by tam bolo treba, ale Či to tam vydrží na tom povrchu. Lebo oni mi práve hovorili, že tam musia nejakú časť vyrezať, aby to celé tak plynulo išlo, tak ja neviem, či to spravíme my, či to bude vôbec. Frézovať bude musieť. Tam nejaké frézovanie asi nie, lebo to Nie, sa oni vyjadruje frézovať do to betónu, áno, ste. Vyfrézovať bude musieť možno. Neviem, či tam taký zásah do toho mosta bude možný vlastne, že tam Do mosta asi nie. To hovorím, že oni možno len sfrézujú a dali by novú vrstvu. Ale tam vieš, tam sa Teraz my tam dáme nejakú opravu za 500 a na jak to budú znova riešiť. Tam sadla vozovka a ten podkladový betón mosta, ten v podstate zostal na... Ja zostal, možno pod betónu, to mal tak sfrézovať, to takto robí. No ja by som minimálne navrhol, nech sa tam dá nejaké značenie, že je tam nejaká prekážka. My sme robili dvoju drogu, to robili, vieš, teraz a na to robili na krásne. Tak budeme musieť do rozpočtu niečo zakomponovať ohľadne ciest. Keď už sem prídu, neprídu za takú jednu vec. Dobre. Dobre. Ešte niekto nejakú poznámku mám ja? S tým parkom pri mne sa nedá nič robiť. Čo by si zase nejaké. Tam takáž navrhuje vyrúbať celý ten parčík. Je tak, že pousí A už sme sa o tom bavili, pani Kristýne, ste tam navrhovali nejakú výsadbu stromov. Dobre, no to teda sú aké laboristu na to, my to schválili. Peťo. Nie, to Marika. Ty si to navrhoval. ja som mal takú víziu, ilúziu. Sny môžete mať, len v realite je niekedy iná. Urobiť tam takú rajskú záhradu, lebo je to celé dediny a tie borovice sú naozaj prestarlé. Dá tam niečo také bezodržbové, aby sa aj detská mohli nabapať. To bolo len taká... Môžeme si na to sadnúť. Ale naozaj, ale zase ďalšia vec, musíme povedať aj to B. Keby sa nám to podarilo zrealizovať finančne, to nie je vôbec náročné, ale starostlivosť o to následná je. My máme zle záchranka. Všetko má svoje záchranky. Musia na nich rozpočet. Dobre, tak toto preberieme ešte na poradne a povieme si, že čo by sme... Tie dva stromy by som tam, že sú príjme celkom tie najvyššie, spojené sú za diametrálne. Je to naozaj nutné, lebo tie borovice sú tam, sú prestarlé, aj keď si myslím, neviem, už asi aj tie slovy, čo tam boli vleteli, už nie sú pri kostole. A to bol asi hlavný dôvod, prečo sa to celé roky nechávalo, lebo nezdeli tam tie slovy, ale už je to aj to, že už majú svoje odživé. Dobre. Máme ešte niekoho? Dobre, ďakujem. Možno ešte odčasovanie tých svetov, čo som písal. To už máme nastavené, myslím, že by to malo byť, lebo iba tými kolotočmi sa to No aj som predstavilo. si myslel, hej. Takže je to v poriadku už. Dobre, ďalším bodom je diskusia. Nech sa páči, ak sa chce niekto prihlásiť do diskusie. Nech sa páči. Ja začnem len takou prvou otázkou. Keď som bol pred pol rokom, bavili sme sa o tom zrkadle. Pán Buzíka, pamätáte? Hej. Povedali ste, že zistíte cenu. No, ale Ja som pozeral, koľko stojí už Ja som také cenu. zrkadlo nenašiel. Keď vám pravdu. Zrkadlo s priemerom 100 cm stojí 350 eur. No ale že s priemerom 100 to nie je dostačujúce. Však teraz je tam oveľa menšie. To je nejakých 80, 70, 80. Ja som tie zrkadlá pozeral, ale to by sa muselo dať spraviť na zákazku vlastne. Lebo viete, čo ste povedali? Je to zrkadlo. No nie sú peniaze.
Ale tak peniaze na zrkadlo by sa mohli nájsť, nie? To som nepovedal na to, že asi nie sú peniaze na zrkadlo. Povedali ste, že nie sú peniaze na nič. To bolo vtedy. Teraz už sú. Dobre, to je len poznámka. Druhá, ku tej čističke. Tá čistička upravovania vody, teda zbaví vodu aj tej tvrdosti, s ktorou máme problém trošku? Nie, toto je len úprava manganu. A nemôže sa tam robiť aj úprava pH? Lebo Ja to si robím doma. ja si to robím doma, ale aj tak je nedostatočné. A nedá sa to urobiť v tej jednej úpravovni, že by sa upravila voda na takú pH, že by nebola príliš tvrdá, lebo v Babe je všeobecne tvrdá voda. Keď robíte taký zásah do toho, ja neviem, prečo sa už neupraví voda, ktorá by išla do potrubia upravená, pretože všetko to, tie nanosy toho kameňa robia šarapatu všade, podľa mňa aj na ventiloch, všade. Je to problém? Môžeme sa na to spýtať. Áno. A tretia vec. Keď som vyčistil pozemok, ktorý som kúpil, tak ste ma tu s architektom, ktorý bol územný plán, drbali, že či som mal dendrologický posudok na náletové dreviny. A vy tu chcete vyrubovať stromy a hovoríte, že dendrologický posudok. Kde ideme vyrúbať? Zle ste to pochopil. Pokiaľ nebude povolenie, to sa rúbať nebude. No, existuje nejaký postup. Teraz bolo povedané, že potrebujeme na to nejaký posudok, ste povedali, nie na čo. Stačí pani Hvizdová to označí, že je to OK. Ale veď pani Hvizdová to má na starosti a ona vypíše Len taká poznámka, že to sú stromy úplne v inom obvode, než som ja mal na pozemku náletové dreviny a išiel na to architekt drbať, že či som mal dendrologický posudok, tak som na neho pozeral, že... Správajte sa prosím slušne a nepoužívajte vulgárne. To nebol vulgarizmus. Nie? Nie. Neviem, je to Tak vulgarizmus? vás poprosím iba slušnosť. No dobre, tak. Čo sa týka stromov, vždy poskúmeme podľa zákona. Má to na starosti pani Hvizdová, ktorá vždy žiadosť spíše a posunie obci, ktoré nám povoluje, alebo potom na okresný úrad životného prostredia. Dobre? No a k tomu zrkadlu? Teda? Však keď máte nejaký nápad, Ale alebo nejakého Nie nápad, výrobcu, však. čo vie také zrkadlo väčšie vyrobiť, Ja si pamätám, že si riešil to zrkadlo, že stálo veľmi veľa peňazí, to na zákaz. To veľké, nie? ja som hovoril, že by sa muselo dať Ja tam strašne zle vidím. Nejaký násobok ceny? My sme to riešili aj so starostkou, ja som dokonca volal na regionálnu správu ciest, tam ma odporúčili, že by sa ma mohli volať ľudské, že oni to majú na starosti a dali si to hore dole s tým, že musia tam prísť, čiže keď chceš vymeniť aj zrkadlo, musí prísť aj regionálna správa ciest, musí ti vydať povolenie, dať odporúčania na tieto veci. Čiže celý ten legislatívny proces by bol strašne drahý. Ale... A druhá vec, že tieto zrkadlá ani bežne väčšie teraz nie sú dostane. A toto je s tým ohrevom? Toto je s ohrevom. Tak toto bolo, že s tým ohrevom sú len títo 80. Ako to bolo? Že s tým vyrábajú niekde. Ale akože niečo by sa tam malo riešiť, lebo ja som tam mal incident, ja sám. Tiež znám, ale Dobre, niekedy dáme tam si je to do nič. poznámok. Budeme sa tým Hej, zaoberať. Tak už to je 4 roky sa to rozpráva tu. Tak to zrkadlo už 4 sa tam roky aj určite menilo. nie, lebo sme ho menili. Bolo vymenené. Mali sme ho vymenené, napojili sme ho vlastne A musí byť ohrevané? No lebo by sa lebo musíme Sa tam... rozsilo. to sa rozsilo. A vylúpovalo sa znútra. Preto bolo už také, že bolo na novom aj súčasu. No skúsim ešte pozrieť, že odtedy už sú ďalší nejakí dodávateľi, ale ja osobne som nenašiel. Hovorím asi len na zákazku. Alebo skúsiť sa ozvať teda zase na regionálnu správu. Ja som volala s pánom Starovičom, ktorý je tam. Hej, ja som s ním nehovoril osobne, ale to je, oni používajú len tieto už. Musí to byť aj certifikované. Akože je to problém, to registrujeme to. Čo sa týka ešte tej úpravne, tak neviem, ale podľa mojich informácií dávnejších, čo som kedy počúval, takže keď vy ďaleko pred zdrojom alebo pred tým kohútikom upravíte tú vodu, že ona v podstate nachytá, alebo nejaký proces tam prebieha, nie som chemik ani tak, že v podstate tú tvrdosť na vodu bude naspäť, keď má ďaleko od zdroju. Keď sa rozbijú tie molekuly? Áno. Že naspäť sa spoja? Tak. Nejak som sa možno zle videl. No neviem, to by
radšej by som... Aspoň tak mi to bolo vysvetľované. Skúste sa ich spýtať, že v tom jednom predsa nech sa upraví voda, lebo ja mám upravovňu, ale aj tak cez moju upravovňu aj tak prejde ešte voda, aj tak robí nánosy strašne a hlavne napríklad na čiernych tých dresoch to vidno. To robí aj všade. Ale je tvrdá, všeobecne. Dobre, nech sa páči, niekto ďalší. Máte pripomienku? Ja by som mal otázku pani starostka ohľadom veterných parkov, báb. Aký to má negatívny vplyv na obyvateľov? Prečo neprídete zajtra na prerokovanie, Ja ktoré prídem. sme vyhlásili Nie. 14.11., pretože dnes sme toto vôbec nemali na pláne, čo sa týka večerného parku a zajtra bude jedna veľká debata, prídu z firmy Euromin, ktorí budú robiť prezentáciu, budú viesť to rokovanie a tam budete vidieť všetky dopady, či už pozitíva alebo negatíva, celá správa súhrnná, ktorá prišla z EI, sa tam bude preberať. Pani starostka, ale ste predbežnú zmluvu schválili na základe čoho? My sme schválili len zámer projektu večerných elektrární a zmluva o budúcej zmluve. Tu som myslel, hej. Kde sme zadali iba pozemky a jasne, keď si pozrite tú zmluvu, tak jasne tam je uvedené, že pokiaľ obecné zastupiteľstvo neschváli zmluvu o budúcej zmluve, tak investor to berie na vedomie. Sú tam zmluvné pokuty? Je tá zmluvná pokuta iba v tom prípade, ak by zastupiteľstvo a občania, teda zastupiteľstvo schválilo tento zámer, teda respektíve už zmluvu a ja ju nepodpíšem. Zmluva o budúcej zmluve, ale tam nie je daná, tá pokuta sa rieši zmluva o budúcej zmluve. Na základe tej zmluvy o budúcej zmluve zhotoviteľ dal vypracovať štúdiu súkromnej firme, ktorá mala skúmať dopady na faunu, flóru a na obyvateľov. Dal porobiť všetky merania a neviem čo všetko. Jedna vec teda zaujíma nielen mňa, ale svet všetkých ľudí. Ešte prišlo asi viac ľudí, než bežne chodí. Vy ste tento zámer schválili v roku 22, ak sa nemýlim. 21 a niečo tam bolo 15.3. ste zverejnili na stránke obce 15.3. niečo, tam to boli asi také prvé nejaké náznaky, že čo sa schválilo. Čiže poslanci zahlasovali jednohlasne všetci 7, vtedajší, to bolo v roku 22, možno, že tam nastala v tom volebnom období, lebo tam sa menilo zastupiteľstvo, lebo boli voľby na jeseň 22, čiže možno nejakí poslanci tam v tej dobe neboli, čo sú teraz. Čiže sa chcem spýtať, keďže ste ten zámer teda odhlasovali, schválili, podpísali zmluvu o budúcej zmluve, dali ste ako taký záväzok zhotoviteľovi, že teda môže s nami rátať, lebo vy ste ten zámer schválili, podpísali, čiže on začal konať, čiže už začal nejaké štúdie. Ale toto vy všetko ovládate. Toto vy všetko ovládate, áno. Ja sa idem opýtať, lebo to zaujíma viacero ľudí tu, nie mňa, ale ja som bol takisto oslovený a sa mi to nepáči, poviem na rovinu. Či viete, čo všetko z toho môže vzniknúť tu? Nemyslím dopady na zdravie. To o tom sa budeme baviť zajtra, teda ako povedali. O tom my nemáme páru, že čo to bude s nami, ako to bude na nás vplyv všetko. Ale ide o to teda, keď poslanci dvihli ruku za ten zámer, či ste nemali potrebu robiť prieskum verejnej mienky, lebo to je dosť vážny zámer do zdravia, do bytia, žitia, ako takého všetkých občanov, 1240 obyvateľov. Myslím, že je tu 800 voličov. Myslím, že ten prieskum verejnej mienky sa dal veľmi rýchlo získať a až po tom prieskume verejnej mienky robiť nejaké kroky, uzavretie zmluvy o budúcej zmluve. Myslím, že toto sa tu vynechalo, hej, aspoň mám taký pocit z tých vecí, čo sa tu nedostali. Čiže prišlo to už teraz dosť ďaleko, myslím si, keď už zo životného prišla zelená, že nemá námietku a zhotoviteľ nám ide povedať, že čo všetko tu bude. Všetko tu bude asi to, že tu budeme mať 6 veterných turbín podľa najnovších informácií. 2 boli zrušené, ak sa nemýlim, 1 v Rumánovej, 1 smerom na Zálužie. Čiže všetkých 6 si tu odskáčeme my v doline, čo sme tu, my, občania Bábu. My sme takisto občania Bábu a takisto tu žijeme,
Ľudia si tu čakajú 3 až 5 rokov na to, aby sa tu vyskytla nejaká nehnuteľnosť. Ľudia si odtrhajú od úst, ľudia si musia platiť úvery, ľudia tu vychovávajú deti, chcú tu žiť, nechcú odtiaľ utekať, pani starostka. Nepáči sa nám tento zámer a prišlo to veľmi ďaleko. Robí sa to, nechcem povedať, že v tichosti, to nehovorím, robíte to podľa toho, ako vám zákon prikazuje. To je nástenka obecná plus stránka obce, ale zdá sa mi to byť nedostačujúce. Čiže ten zámer sa hodí na to spýtať, ten mi tu chýba. A toto, čo tu bude zajtra, to už je veľmi, veľmi neskoro a veľmi ďaleko. Vám chýba už len jeden krok. Môžem sa vyjadriť? Môžem aj ešte dokončiť, a potom môžete vybrať starostka. Vám chýba už len jeden krok ako obci, poslancom a zhotoviteľovi, chýba už len jeden krok. A to ten, že ľudia nepodajú žiadnu námietku, ľudia budú ticho. Tak len pre informáciu, aby ste vedeli, teda všetci 7 poslanci, za 3 dní v obci bolo vyzbieraných do 400 podpisov. Do 400 podpisov nie za ten zámer, ale proti tomu vášmu zámeru. Čiže 400 ľudí je tu proti. To znamená, že petícia ešte pokračuje. Veľa ľudí sa slúbilo, že príde zajtra do kultúrneho domu, takže tam môžete kľudne čakať 100-200 ľudí. Ja neviem na tieto pomery, ja som tu len prisťahovaný, však to vieme. Nežijem tu, není som srdcia, hej. Čiže som tu prisťahovaný a sa ma to dotýka, dosť hlboko sa ma to dotýka. Čiže sa pýtam, či vám to nebude vadiť, teda aj keď ste to ešte neschválili v konečnom dôsledku vo finále, sa pýtam, že či vám to nebude vadiť a či vy všetci s tým budete pokojne žiť do konca, dovolím si tvrdiť, bez vraždy, je tu niekoľko mladších ľudí, do konca našich životov, či nám to nebude vadiť. Či dostačuje to, či je postačujúce to stanovisko, nemyslím teraz o nejakých štúdií, či toho zhotoviteľa, ktorý tu príde argumentovať, že nakoniec my budeme šťastní, že to tu budeme mať, bude to krásne, pekné, čisté ovzdušie a tak ďalej a tak ďalej. Nás nemusí nikto presviečať, nám to nikto nemusí vykladať, ako nám tu bude dobre pri tom. My sme si tu všetci pokúpili domy a všetci si tu ľudia zberajú domy, odtrhajú si od úst, aby niečo mali. A myslím si, že je vrchol neserióznosti, aj keď je samozrejme za tým nejaká finančná odmena pre obec, je vrchol neserióznosti, aby sa len na takýmto niečím uvažovalo, že na dedinu dáte 6 turbín vo výške 250 metrov, cca plus minus. Hej? Čiže je to vrchol neserióznosti voči občanom a toto ma akože fakt, že dostalo a dojalo, že vy, čo tu bývate domáci, a teda myslím, že viacerí ste rodáci, srdciari, máte tu rodičov, ako je to dosť smutné toto, že vy si toto tu idete nechať. Rumánová to zrušila, Zálužie, smerom na Zálužie jedna vrtula bola zrušená, či mám informáciu, takže sa pýtam, z akého dôvodu tu chcete ľuďom dať takúto prekážku, ktorá myslím si, že neobstojí. V žiadnom smere, o peniazoch sa tu vôbec nebáme do obce, o tom sa tu vôbec nebáme, videl som tú zmluvu. Tie pokuty sú o mnoho menšie, radšej zísť kratšie cesty a dať zamietavé stanovisko. Vlastne to je účel tej petície. Teda bude potom pokračovať možno 1, 2 páni, ešte 3, 4, ja neviem. Ale myslím si, že účelom tej petície je zastaviť to a vás poprosiť o prehodnotenie toho stanoviska a toho zámeru. Jednoducho to sú obyvateľia nechcú. 400 podpisov je teraz. Keď bude zajtra 500, možno 600, ja neviem, nemám ešte spolu. A sú to ľudia, nie len tí, čo tu bývajú, aj tí, čo tu prišli bývať. A hovorím, ľudia si tu 3 až 5 rokov vyhľadajú nehnuteľnosť, aby si ju kúpili, dajme tomu za 300 000 eur a vy tu idete toto spraviť. Čak ľudia vyhľadávajú ten váb a keď chceme, aby ten váb sa rozrastal, aby tu prišli ľudia bývať, tí ľudia jednoducho tu chcú žiť v pokoji a kľude a váb je vyhľadávaná lokalita. Ja nemám vôbec už proti vám, proti poslancom, proti nikomu nič, aby ste to nebrali, takže ja som tu za niečo, za niekoho, proti niekomu, proti niečomu. Ja sa nestaram do nejakých vojen, čo sú tu nejaké 2, 3, 4, 5 táborov, ja sa nestaram do ničoho. Mňa sa to len dotýka ako osoby, čo teda žijem slabých 5 rokov
a chcem tu žiť naďalej a do 52. roku, na tých 25 rokov, čo tá zmluva má byť podpísaná, čo je životnosť tých turbín 25 rokov, tak to je silná káva, aby toto niekto znášal do 52. roku. Hej, čiže silná káva. Čiže ja viem, že zajtra bude o tom reč, je mi to jasné. Ja som len to chcel povedať, že zbiera sa tu petícia, aby ste neboli prekvapení, aj poslanci. Počuli ste, hej, nikto tu nerobí za vašim chrbtom ani nič, ani aby ste to tak nevysvetlili, hej, ale ja sa pýtam, žijete tu všetci, bývate tu všetci, chcete tu bývať. Ja myslím, že nikto sa odtiaľ to nechce odsťahovávať a ako tu sa nejdeme baviť o tom, že či pôjdu nehnuteľnosti dole, nepôjdu, to nikoho nezaujíma, nikto odtiaľ to nechce odchádzať, hej. Čiže tento rozmer není o peniazoch, by som to tak nazval. Aj keď okolité obce smerom na Topolčany podpisujú takéto zmluvy, v poriadku, ale nezaznamenali či už odpor, alebo nezaznamenali negatívnu stránku od občanov a to len preto nezaznamenali, proste, že ľudia voči tomu majú námietku za to, že je tabula a za to, že Facebooková stránka, respektíve obecná stránka. Hej. Čiže to sú dva aspekty, ktoré sa mi zdajú byť veľmi málo, čo sa týka informovanosti ľudí, že ľudia tu nevedia o ničom, tvária sa, že nič sa ich netýka, o ničom nevedia. Jednoducho, ja si myslím, že sa žiadalo v tomto momente, a už teraz je neskoro samozrejme, ale tú úlohu, ktorú teraz si tu títo ľudia plnili, že zbierali podpisy po obci, tak tú úlohu si myslím, že malo robiť 7 poslancov úplne bez problémov, ísť do terénu, to je tiež môže byť jedna z úloh poslancov, zobrať si po 2, po 3 ulici a pýtať sa ľudí vo verejnej mienke v prieskume, čo si o tom myslia. A tým by zistili, že áno, tak mám tu 500 ľudí, ktorí sú za tú výstavbu, samozrejme s tým, že mali mať naštudované toto všetko, čo samozrejme tie vedomosti nemám ani ja, ale aké to bude mať dopady, aké vplyvy, nie štúdiu zhotoviteľa, ktorý si niečo objedná. Samozrejme, že ten výstup toho zhotoviteľa tej štúdii musí byť taký, aby bol čo najviac priaznivý, aby nemalo to negatívny dopad na konečnú fázu celého projektu. Hej? Čiže my sme už tak dopadli, že my tu musíme mať zo 6 turbín 2 obecné, ak sa nemýlim. My sme tak dopadli, že my musíme mať 2 obecné turbíny, ktoré nás tu majú akože zachrániť a prečím. Veď táto obec existuje niekoľko storočí, hej? Čiže ja si myslím, že toto nás nezachráni ani nespasí tie peniaze. Ale nejde ani, áno, ale nejde vôbec o to, že či my dostaneme dvojnásobok tých peniazí toho jednorázového grantu, alebo trojnásobok, alebo 5-násobok. Nás tu peniaze nezaujímajú. Ja viem, že peniaze treba na Chodovce, tá obec je fakt, že pekná, krásna, to klobúk dole, škola, škôlka, všetko, kde sa pozriem, nemá to chybu. Ale toto je veľký škrt cez rozpočet. To, že tu budú ľudia chodiť, nebudú sa ľudia sa sťahovať, nebude tu rásť populácia, odtiaľ to vám budú všetci utíkať, pani starostka. Ja v dobrom, hej, ale hovorím, je to cez čiaru, že sa nerobil prieskum verejnej mienky. Ja viem, že vy sa nás nemusíte na všetko pýtať, vy sa nás nemusíte na nič pýtať. Vy zastupujete funkciu, vy ste boli zvolení všetci, máte mandát, to je OK. To je všetko v poriadku, ale toto mi príde cez čiaru, aby takéto niečo ste len nad tým uvažovali, že toto ľuďom dáte. Lebo keď to tu ľuďom dáte, tak ich veľmi si pohneváte, myslím to teraz, nemyslím, že niekto na niekoho bude niečo zlé, to nie, ale jednoducho budeme nahnevaní všetci. Všetci budeme nahnevaní a veľmi. V 26. ide výstavba, v 27. je to spustené. V 26. sú voľby, ak sa nemýlim, keď sa ľudí mal pravde. No neviem, ako to tu dopadne potom, hej? V poriadku. Nech sa páči, to je môj názor. To je môj názor, hej? Nie zlom. Samozrejme, ja chcem iba povedať, že tento zámer neskrsol z nášho zastupiteľstva. Tento zámer, ak môžem teraz ja, skrsol v roku 2009 za pána Nemečka. Ešte predtým za pána Švarca. 2007. Áno, ale v 2008 sa dalo súhlasné stanovisko na životné prostredie, kde je podpísaný pán Nemeček. Dávala sa zmena územného plánu, kde sú zakreslené tie vrtule v katastri. Čiže vy, keď si otvoríte kataster, vy tam vidíte tie vrtule už zakreslené. Ak si to pozriete, tak presne na tých parcelách, ktorých mali byť. Čiže my sme len pokračovali v myšlienke. Tu prešlo už aj verejné prerokovanie predtým. Ja som tu nesedela, keď sa to schvaľovalo. My sme to potom následne schvaľovali už v roku 2021, pretože tu boli poslanci, ktorí zahlasovali
Za to aj predtým. My sme sa o tom rozprávali, áno? A teraz, keď sa bavíme o tých dopadoch, samozrejme, každý rozpráva, že je to nedostatok peňazí. Vy si viete predstaviť, ako my teraz samospráva fungujeme? Fungujeme z nasporených peňazí. A teraz samozrejme, že nepozeráme sa len na peniaze, pozeráme sa aj na životné prostredie a na dopad. Ale vy musíte chápať, že my budeme mať 30 000 ročne, čo my platíme elektriku z verejného osvetlenia a verejné budovy budeme mať zadarmo. Čiže to je 300 000 za 10 rokov. Áno, keď si to zoberieme. Zase je tam vybudovanie nejakých cyklotrás a je tam vybudovanie, čo tam máme ešte, Marika? Tie cyklotrasy a ešte vlastne tie jednorázové grafy. Dobre, ja nehovorím, že všetko je o peniazoch, ale my sme tu na to, aby sme prinášali nové veci. A my sme tak, ako je naša obec, môžem vás poprosiť? Nechajte hovoriť. My sme tak transparentná obec, ako nikdy transparentná obec predtým nebola. Môže vám to potvrdiť Jožko, ktorý tu sedí už niekoľko rokov a vie o tom, pretože zverejňuje všetky doklady a ja mu všetko dávam. My keď prišiel tento zámer ohľadom veterných turbín, my sme to dávali na internet a samozrejme sme zvolávali ľudí, veď keď si každý pozrie obecné zastupiteľstvo, že bude prezentácia veterného parku, je zámer veterného parku. Prečo ľudia vtedy neprídu a nepýtajú sa nás vtedy na otázky? Nezáujem, úplný nezáujem na túto tému. Čiže, a ďalšia vec, my schvaľujeme 7 zámerov za rok. Každý investor, ktorý sem príde, chcem postaviť logistický park, chcem postaviť toto. My sme naklonení tomu, pretože my sme inovatívni. My sme tu mladá generácia, ktorá chce niečo dokázať v tejto obci. A myslím, že za 6 rokov sa nám to aj podarilo, pretože čerpáme fondy, robíme projekty, áno? Ak má niekto iný názor, hold smola. Áno, ale robíme tu fakt všetko preto, aby táto obec napredovala. Ak ľudia nebudete s tým súhlasiť, spraví sa referendum, my budeme rešpektovať vôľu občanov, ale potom, keď budeme zvyšovať dane alebo príde s iným, viete, lebo my tiež musíme na to pozerať ekonomicky, že toto je pre nás prínos. Ale pokiaľ to ľudia nezoberú a budú im vadiť tie veterné turbíny, ktoré sú pridelené, keď si zoberiete tú hlukovú štúdiu, kde je uvedené, že tá D1 prehlúči tie veterné turbíny, keď už sa bavíme len o hluku. Ja nehovorím o vzhľade, samozrejme to zmení aj ten charakter krajiny, áno? Ale ľudia si vedia zvyknúť aj na iné veci, veď veľa vecí si vieme zvyknúť, áno? Samozrejme. Ale hovoríme, že keď to ľudia nebudú chcieť, my to rešpektujeme. Účel tej petície je ten, teda buď to zastavíte vy, a keď to nezastavíte vy, ako že proste, že to už neodsúhlasíte, ďalší zámer a nebudete schvaľovať ďalšie veci, tak vás teda poprosíme tou petíciou, ktorá vám teda bude doručená, keď bude ukončená, aby ste teda spísali referendum, alebo teda zvolali referendum obce. Samozrejme, že je treba, ak sa mýlim, opravte, cez 800 ľudí je voličov. 30% z voličov oprávnených. 30% musí byť v referende, ktorý teda buď to odmietnú. Nie. 30% musí byť v petícii. 30% petícií na referendum, aby ste vy zvolali. Čiže by bola ešte jedna petícia, máte tak na mysli? Alebo táto petícia vám bude stačiť, to sa vás ešte opýtam. No keď máme oprávnených voličov, tak z toho 30%, ak máte toľko podpisov, tak môžete to pripraviť na obecné zastupiteľstvo a obecné zastupiteľstvo bude o tom rozhodovať. A potom, keď už bude referendum, tak 50% musí byť úspešné. To považujem úplne za seriózne, aj z vašej strany teda. Ja sa prispôsobím, keď ľudia jednoducho dajú najavo, že si to tu želajú, prajú a teda na základe toho, že teda im bude slúbené to a to. Ja som není proti tomu, ja nie som proti ničomu, aby ste ma rozumeli, ani proti nikomu. Ani proti veterným turbínám nie som. Ale som proti tomu, aby boli tak blízko obydlí, lebo neviem, či prosím, 1000 metrov. Ak sa nemýlim, ešte ja dokončím, môžete vy. Do augusta tohto roku bola vyhláška Úradu verejného zdravotníctva, že môže byť turbína od obydlia 3 km. Áno, teraz to zmenili. Samozrejme, zmenili to na 1000 metrov, lebo ministerstvo, pán Taraba, minister, na to tlačí, aby zo Slovenska spravil takéto smetisko vizuálne. Dobre, však ide to zo štátu, nie je to váš problém. Hej, opakujem, ja sa prispôsobím väčšine, keď tu tých 51% ľudí povie,
že je za to, tak budem ticho. Ale pýtam sa, prečo to došlo takto ďaleko, za to, že je obec inovatívna a ste tu mladí ľudia, ja to všetko akceptujem a beriem to. A ja som nie ešte až tak starý, aby som nechápal, že teda to nebudem akceptovať. Ja akceptujem všetko, opakujem. Aj zmením názor, keď ma o tom niekto presvedčí, lebo názor nemení len hlupák, to asi tým sa aj riadíme, čiže názor sa dá zmeniť, ale ma desí tých 1000 metrov, to ma desí, presne ako ste povedali, 1000 metrov, to ma úplne odrovnáva. A tých 250 metrov, predtým sa neschováte vizuálne, nebude miesta, to myslím teraz vás všetkých, aj tu všetkých, nebude miesta, kde sa schováte pred tou turbínou, že ho neuvidíte. Nebude miesta, lebo Šalácky komín má 240 metrov a vidím ho pomaly od Trnavy. Ešte som neskončil ja. Čiže Šalácky komín vidím z každej strany, z ktorého smeru idem, všade ho vidím. A turbínu 1000 metrov budem vidieť do konca života a nie, že ho budem vidieť, ja ho budem na 100% počuť. To vás nikoho nezaujíma, to všetci počuť. Áno, pani starostka, elektromagnetický smog, čiže znečistený dážď, zmení sa tu prúdenie vetra. To o tom, že tu nebude vtáctvo, hmyz a podobné veci, to vám v štúdiách nikto nepovie. Čiže máme tu veľkú jedinú smolu, bude sa tu vysušovať pôda široko ďaleko. Viete, na Slovensku nebola turbína postavená od roku 2003, ani jedna veterná. Naposledy v Cerovej, na Záhorí, ak sa nemýlim a opravte, tam už aj vrtule naposledy poodlietávali, skoro 600-kilové, listy im poodlietávali. Ja to všetko rozumiem, čiže 1000 metrov pri obydlí, zajtra, lenže vy tam nebudete nikto. Ideme, samozrejme. Dobre, som rád, teším sa. Aby ste Ja som rád, že tam všetci prídete, to si vážim. Treba si to vypočuť a treba si hlavne pozrieť ten názor tých ľudí, lebo ľudia tu žijú a treba sa ich opýtať, prosím vás pekne. To je to, čo ste mali spraviť predtým, než to došlo. Ale my sme pozývali ľudí na verejné. Áno, ale nepozýva sa ľudí, prosím vás pekne, veď si povedzme na rovinu, žije tu, ja neviem, vy môžete prosím ma opraviť, koľko tu žije ľudí na, ja neviem, 70 rokov, na 60 rokov, tu akože všetci majú povinnosť mať internet, tu všetci majú povinnosť mať my to vyhlasujeme aj v rozhlase. Tá nástevka je dosť málo. Ja si myslím, že každý má... vyhlasujeme aj v rozhlase, ma nepočúvate v emóciách, ale ja vás poprosím, aby ste sa mohli vyjadriť. Môžem vás poprosiť? Ľudia pracujú, čiže tí správne... Dobre, už nejaké slovo aj tomu pánovi. Ak môžem poprosiť, tak nech sa vyjadri aj niekto. Jasne, dobre, ďakujem. Vlastne všetko bolo povedané, som myslel, že ste mi to zobrali z mojich poznámok, čo som to chcel povedať. Ale všetkých tu, čo sú poslanci, aj pani starostka, dlhé roky poznám, bývam 50 rokov v tejto obci. Vy tu hovoríte všetko len v obci Báb. Je to veľmi pekné, ale keby ste došli do Dolného Majera, asi všetci viete, kde to je. A mali by ste to asi základy tej turbíny vo výške svojej strechy, a je to od vás 800 metrov, 3 vrtule, orientačné, 800 metrov. A vysoko 220 až 250 metrov, to je 4, 8 a 5 vrtula, hore je 9. Takže tie vrtule budem vidieť asi aj keď budem spať. Vy ich budete vidieť len čiastočne. Ja ich budem vidieť aj z toho schodkov a tie, jak ste hovorili, tie posudky, čo boli spravené, boli presne spravené, ak vy hovoríte, na zákazku toho pána Hegeduša. Samozrejme, keď pán Hegeduš dá niekomu zákazku spraviť, aby to bolo kladné, tak ho spraví tak, aby to všetko vyhovovalo. V každej jednej správe, čo tam je písané, či o vibrácii, o hluku, tomu svetelnému efektu, bolo to tam napísané, že je to ako negatívne a ľahko, alebo také slabšie to je. Ale nech sa páči, nech sa dojdu pozrieť a nech sa tam všetci preštudujú, čo tu sedíte, ten fascikel. Ja som ho čítal asi 2-krát a robil som si z toho poznámky. Takže, čo sa týka vtáctva aj, tak v tom období, čo tu bol ten ortinol, bol výrub kancov kompletne, to je holorúb, aby ste videli, že tam je len 10 asi stromov. Tí urbárníci, čo tam majú pozemky, tak asi s tým súhlasili. 50 rokov viem, že tí kance neboli vyrúbané. V tom období akurát ich rúbali. A hore na Majeri
rok predtým, takisto rúbali. A ornitolog tam chodí v tom roku kontrolovať, či tam preletujú vtáctvo. To je akože úplný totálny výsmech. Svetelné posudky boli tak robené, že boli z Mladého hája, alebo hluk. Takže prečo nedošli do Dolného Majera? Viete, čo je napísané v Dolnom Majeri v posudku? Že to je rekreačná oblasť a sú tam chatky. Tak ja 50 rokov bývam v rekreačnej oblasti a mám tam chatku. Takže neplatím ani dane, ani nič za rekreačnú chatku. Kto to tam napísal? Vy ste to neštudovali? Už ste dávno mali byť proti tomu poslancu. Ja viem, že vás sa to netýka, keď ste tu v jame, ale dajte si napríklad 2 vrtule volade za ihrisko, jednu si dajte pri rybník, jednu si dajte tam za Jablčkový sad. A potom som zvedavý, čo budete na to hovoriť. Keď sa na to budete pozerať 25 rokov. Minulý týždeň ja som myslel, že ma roztrhne. Druhý týždeň nespím. Je to pravda. Ale prečo ste, Jožko, neprišli vtedy? Nevedel som absolútne. Ale veď, a vtedy to vieš, len keď ti roznesú letáky, aj tie letáky, proste, prepáčte, môžem dokončiť, tie letáky boli tak morbidne spravené. Akože 300 vrtúl, ozaj husto zaludnený báb. Viete, to sú také zavádzajúce informácie. Akože keď už ideme, tak poďme s faktami. Veď ja nie som za to, aby, tak keď sa rozhodneme, že to nechceme, tak to nechceme, my nepôjdeme. Ja to beriem, ale viem, že si férová žena, aj poslanci, že budú férovi, a že dobre vedia, že ako sú to s občanmi Pábu a občanmi Alexandrovho dvoru. Vždy sa to tak posudzovalo. A tí za diaľnicu, alebo teda šeliako, komunita, alebo niečo iné. Vždy to tak bolo. Ale verte nás ako občanov, takisto. Bábu. Ja v roku 2020 som bol na pohovačke. Bol som s tým človekom, to bola náhoda jak smrť, že ide sa tu robiť veterné turbíny a či tam není nejaká stavebná firma. A hovorím, máme stavebnú firmu, že tam chceme robiť základy a veterné turbíny. Ja som si myslel, že si robí srandu. Prešli 4 roky a došlo k tomu. Ešte keby som Dobre, no jasne. Neviem, či je hanba uznať si svoj omyl. Ja som to dneska na schvál pozeral. To nie je hanba, Peter, ja som len chcel, aby sa k tomu... Môžem aj ja. Bol prístup, Takže asi takým spôsobom. Toto není obhajoba, to je realita. Ešte pred 15, som to pozeral na schvál, kedy to bolo. Ešte pred 15 alebo 16 rokmi by ma asi dokázali presvedčiť o nejakých dobrých vlastnostiach tých veterných elektrární. Teraz som jasný odporca. Až taký, že pretože som si to dokázal naštudovať, zmenil som názor. Ak niekto z vás je tak dobre na tom, že si nedokáže uznať chybu, ja si ho uznávam. Lebo naozaj pred tými 15 rokmi jediný, kto mi mohol dať informácie, bola pani starostka Ferovej. To je jedna jediná obec na Slovensku, kde som mohol komunikovať. Žiaľ, odmietla sa so mnou stretnúť, neviem, či si myslela, že som novinár, tam to bolo také dosť napäté. Samozrejme, navštívili sme to, alebo že navštívil som to s manželkou, videl som to a môj názor je taký, a ktorý je už nemenný, že spravím všetko preto, aby to nebolo v našej obci. Myslíte si o mne, čo chcete, ja si môžem povedať svoj názor, ale nie je všetko to, čo nám tá firma, oni nám teraz slúbia všetko. Čo budete požadovať, všetko slúbia. Len potom, keď príde k plnení si svojich záväzkov, zrazu sa firma dostratí na strati, bude nová, nástupnícka a pridávam sa naozaj týmto, nazvime ich aktivistom, lebo to bude 25 rokov minimálne, 28. Ja beriem, máte na to právo, každý nech si naštuduje aj pre, aj proti a nech sa rozhodne. Ale je to z kratšej cesty, keby sme to dokázali my ako poslanci, ako riešiť to cez nejakú petíciu, právnicky, lebo už to zasahuje do toho, že začnú za nás bojovať právnici. Berte to tak.
To je otázka času, že stretneme sa na súde. Keď to dokážeme my ako poslanci, že to pre vás domáca úloha, páni poslanci, rozmýšľajte, nechajte si povedať aj pre, aj proti, ale dokážeme to jediné my z kratšej cesty. Keď nie, žiaľ, budeme sa súdiť. To je môj názor a tým poviem všetko. Ale predtým tie vrtule náhodou neboli na Šidelo? Ale to boli, vtedy sa robili pozemkové úpravy, bola to, pán Šidala mal firmu Lisa a aby sa to jednou ranou dalo, tak sa to tam, ale tam boli vrtule, doteraz si to pamätám, firmy Vestas a boli 70 metrové. Čo sa týka... Áno, a môžem k tomuto... Ja som to včera pozeral, je to verejne dostupné. Môžem vás poprosiť o pozornosť. Áno, boli to... Ja tomu to nerozumiem. Boli to pozemky pána Šidalu Fertilabry. Keď prišla táto firma za nami, tak prvé, na koho sme ich obrátili, bol práve pán Šidala, pretože sme sa pozreli na to, čo je na katastri. Čiže išli za pánom Šidalom, respektíve nie ani tak za ním, ako za pánom Horkom, len Šidala bol... Pani Nemečková, vy stále musíte vyrušovať, akože vážne nemôžeme tu komunikovať. Toto je neskutočná sranda. A vlastne išli za pánom Horkom a chceli sa spojiť s pánom Šidalom, len pán Šidal bol dlhodobo v zahraničí, takže v tej spolupráci neprišlo. A potom oslovili najväčšieho vlastníka, keďže narážate na môjho brata samozrejme. Takže áno, môj brat je najväčší vlastník druhý, čo sa týka pozemkov v našej obci. A preto tie vrtule ponúkli jemu. Ak by bol s tým problém, samozrejme vedia sa dohodnúť s niekým iným, ak majú pozemky na tých miestach, kde je veterná mapa, nech sa páči. Naša rodina s tým absolútne nemá nič spoločné, ani keď chcete, môže to byť úplne na iných pozemkoch. To bolo pár podľa veternej mapy. Ja sa hlásim. Nemám s tým absolútne problém. Ale niektorí s tým majú, tak som to chcela povedať, že vlastne my s tým vôbec možno by to išlo najavo, samozrejme už každý to vie. Ale veď to je všade uverejnené. Presne, samozrejme. Nejedná sa ani tak o tie pozemky, keď už obec robí teda 6 vrtúl, tak mala mať 6 obecných pozemkov, kde by teda získala na to najviac, chápem. Áno, lenže nemám nič proti veterným turbínám, keď budú dostatočne vzdialené od obydlí, nie od seba, od obydlí, aby to nikto nevidel. Niekde v zahraničí nemajú s tým problém, lebo my sme dosť zaľudnená husto obcami územie, takže je tu veľký problém postaviť tie veterné turbíny, preto to išlo na 1 kilometr. Ale nedajme sa s tým uniesť, dajme to na 3 kilometre a keď to oni niekde umiestnia na 3 kilometre, ja si myslím, že ich sa páči 3 kilometre od každého obydlia, keď to bude tá hranica. Ja s tým absolútne nemám problém, 3 km je dostačujúce. Tam sú také vizualizácie, že zo Zobora 3,5 km, 15 km, to nikoho nezaujíma. Aby som 15 km pozoroval zo Zobora, že tam sa točia vrtol, to nikoho nebude zaujímať. Ale to bude každého zaujímať občana, keď sa mu to točí 800 metrov pred očami. Keď ešte ja môžem reagovať na tých právnikov alebo niečo, čo sa tu teda povedalo, tak to je jasne napísané v tej zmluve, ktorú máme teda uzatvorenú, že budúca nájomná zmluva, na ktorej uzatvorenie budúci nájomca budúceho prenajímateľa vyzval, bude schválená obecným zastupiteľstvom obce Báb. Inak budúca nebola ešte. Inak preto chcem, môžem to dokončiť, prosím. Inak budúci prenajímateľ nie je povinný a nie je oprávnený pristúpiť k uzatvoreniu budúcej nájomnej zmluvy, čo budúci nájomca berie na vedomie. Čiže keď by ste si to prečítali, tak by ste to tam našli. Skrátke, to isté hovorím, je vôľa medzi poslancami vyjadriť. To už povedala. Počúvajte, robíme tú vojnu ešte zatiaľ z ničoho. Jožko, ja tak chápem, všetky vás chápem, že ste rozhodčení, takisto aj vyzlenenstvo nadšení z tých vrtov, možno nikto, ja neviem, Peťo je proti, my nad tým sme rozmýšľali, ja som sedel s Peťom voľa, kedy zastupiteľstve takisto. Zajtra sa to bude prerokúvať.
Robí sa petícia sa podá, spraví sa referendum. Vy keď poviete nie, hotovo. Nedebatujeme ďalej, zbytočne tu robíme takú vojnu v dedine, ja sa nie, že bojím chodiť po dedine, ja som tu občan, však Jožo ma pozná, všetci ma poznáte, žijem tu 50 rokov a takisto. Lenže taká vojna sa tu z toho spravila v tej obci, že sa tu ideme pomaličky pozabíjať, nemusíme jak tí poslanci. Nie, je to tak, Peťo, kde sa pohnem po obci, každý ma tu napáda. Žijem tu 50, mám tu vnúčercov, mám tu rodičov, všetkých tu mám. Ja všetkých tu mám, celú rodinu tu mám. A teraz idem po tej dedine a ty si vyhol ruku, dneska som bol s Maťou. Petíciu, pýta sa, on mi rozpráva o tých, aké sankcie dostaneme všetko. Je to práve, Maťko. Nebolo to spomenuté? Bolo to spomenuté. Je sankcia. Čo si mi tvrdil? Je sankcia. Povedz mi. No, není? Nie. Maťko, není. Nemôžete chodiť aj vy po obci a ľuďom to a flašky, kde volajú... Počkajte po jednom, prosím. Mne volajú, dokonca mám kamaráda, možno poznáte, Nevičkové dosť Nitrie, Erik Blaško sa volá, on je aktivista, tým mi píšu, posielajú mi správy, ja som sa späť o tom prezentoval všetko. Takisto ho navštívili asi nejaké aktivisti. Takže my tiež nad tým rozmýšľame, to není, že teraz my sme sa tu 7 išli a povieme, že my tu chceme vrtule. O to nebude fungovať. Jednoducho, vy rozhodnete o tom, či tu tí vrtule budú alebo nebudú. Žiadnych 7 ľudí tu nebudú o tom rozhodovať. Počkaj, Juro, počkaj. Hovoríme teraz o tých len tých dvoch vrtulách, čo má obec, alebo o všetkých? O všetkých. Nie, to není samozrejme výstava. Vy to neberte tak, že to je hotové, ale všetci tak je to predstavované ľuďom, aspoň čo sa teda naoslovili, že to je hotovo, je koniec. Tak by si či si tak, ty tak Jožko pochopil? Sekundu. Aj si ty si to asi tak pochopil, neviem, čo si to myslíš, že už je to hotová vec. Ako? Že to je hotová vec. No hotová to vec nebola. Ani to není hotová vec. Z toho dôvodu, lebo chcel som sa opýtať, že či to bolo v územnom plánovaní schválené a kedy, lebo to je tiež dôležitá vec. Dlhodobá záležitosť, to není 2021. Nevedel som to dohľadať, tak preto som sa to chcel opýtať, že či to bolo v územnom plánovaní. Že to také, to hovorím po tej obci, keď ja idem teda, že žijem tu 50 rokov a to, čo sa tu žije v poslednom čase, to je katastrofa. Ale vy ste neboli na zastupiteľstve v 2022, lebo ja som tu vtedy bol. To nevadí, že som tu nebol, ja som tu sedel v 2000. Ale vtedy tu boli v tej firmy. Ale hovorím, asi tej som to si sedel, lebo však ja už tiež pár rokov sedel na zastupiteľstve, tak pravdepodobne som tam vyhol ruku za to aj ja, až sme to teda schváľovali, a som schváľoval si zmluvu o predbežnej zmluve. No, takže som to schváľoval aj ja v tej dobe. Jak hovorí Peťo, niečo nám bolo predstavené, je to paráda, všetci chceme veterné elektrárne, chceme takéto, chceme všetci ekologicky žiť. A zrazu, keď sa to má týkať náš osobného, už každý začne rozmýšľať už ináč. A teraz čo, vrtulkami tu bude vrčať, ale chce mať aj peknú energiu, chce mať elektroauto, chce mať toto. A zrazu čo? Vidíte, čo z toho vznikne? Pán poslanec tu ide o to, že od stola zmenili z 3000 metrov vzdialenosť na 1000. Na týmto to sa stalo teraz, toto bol dlhodobý proces. Že na to treba dlhodobý proces. A na týmto sa treba zamyslieť, že je to len usmernenie, nie je to zákon. Jo, však toto išlo 13 rokov, Môžem vás poprosiť o 14 rokov to ide, koľko to ide. A zrazu, teraz pred rokom, koľko to zmenili ten zákon. Takže my sa musíme k tomu, teraz dokonca. No, takže my sa musíme k tomu nejako postaviť. Lebo v tej dobe, jak Peťo hovorí, dobrý nápad. A zrazu sa to... Lebo tie 3 kilometre to nemusí byť dobrý nápad. Nejakými štúdiami, to úrad verejného zdravotníctva, nejaké štúdie, nejaké výstupy, čo sa týka zdravia a dopadu na ľudský organizmus. A zrazu tie 3 kilometre niekto zmení na kilometr, tak to je sakra rozdiel. Ale je to súvislé s technológiou, aké sú dnes používané. Začnem nejakým spôsobom nemôžete rozbiehať na odbornú diskusiu a skôr je zajtra. Ja by som sa chcel opýtať, lebo ja súhlasím s tou petíciou a tak ďalej, že staviať tých občanov tako, že sú rozhorčení, že nevidia ten dev, možno nie sú priamo na vás, ale sú, že proste, že nechcú to tu mať. Že otázka je, že vlastne miestne referendum nie som úplne zbedlý, vedia navrhnúť aj poslanci bez nejakej petície, či ste neuvažovali to spraviť a že to ukludní, že teda vy sa rozhodneš demokraticky a nemusíme tu sa hádať. Ešte ja môžem? Viete, toto veľké boom vzniklo minulý piatok, keď začali roznášať letáky. Vtedy my sme chceli počkať na toto verejné prerokovanie, aby tam fakt občania prišli a aby vyjadrili svoj názor. Zozbierame pripomienky, posielame na životné prostredie. Bude sa tam robiť aj videozáznam z toho proste podľa zákona, ktorý nám to ukladá, áno?
ale zrazu tými letákmi, aktivistami a neviem, tá Timea Kac bola teda oslovená niekým z občanov, tak zrazu vznikli taká veľká bublina z toho vznikla, pritom hovorím, že toto prerokovanie sa udialo aj pred rokmi. A možno to ľudia tak vtedy nevnímali, alebo možno o tom tiež tak nevedeli, neviem. Ale my sme sa fakt snažili byť transparentní tak, aby ľudia o tom vedeli. To, že niekto nemá záujem o veci verejné a potom sa dozvieš zrazu, že aha, že ja som sa o toto nezaujímala, zrazu to tu je, viete, my nič netajíme, veď zajtra je to prerokovanie, tam si všetci povieme, my zozbierame pripomienky a my musíme z toho zápisnicu spísať a poslať na životné prostredie. A ako hovorím, keď budú ľudia proti, tak my máme tu možnosť, teda pardon, nie ja, poslanci, urobiť referendum bez toho, aby ste vyspisovali petície. Áno, jedna možnosť je tá, že spíšete petíciu a jedna možnosť je tá, že poslanci pri veľkých projektoch alebo pri nejakých veľkých zámeroch alebo čokoľvek, čo sa teda týka rozhodovania v obci, tak môžu vyhlásiť referendum. Čiže áno, je tu aj táto možnosť. Čo je stále, ja opakujem, nie je jednoduchšie zrušiť uznesenie z roku. Čistým spôsobom, vy na základe toho uznesenia, zrušenia toho dodáte tie firme, veci vyriešené. Ale to je len zámer, pani Meček, veď ale pochopili ste, na čo nám je referendum? Počkajte. Povedzme si to na rovinu. Tých zámerov za posledné roky, ja som 16 rokov je toľko, akvaparkov, neviem čo. To je jedna vec, to je len zámer, to nič nerieši. Zmluva o predbežnej zmluve, ktorú tu spomínate, to tiež nič nerieši. To rieši len to, že keď budú vydané všetky povolenia, keď bude vydané stavebné povolenie, čiže z obce, a keď bude odsúhlasené zastupiteľstvo, keď bude odsúhlasené zastupiteľstvom, potom sa začne plniť aj zmluva. Kde sme teraz? Menení nikde zatiaľ, na verejnom prerokovaní. Dobre, počkajte. Tak tam zajtra nikto nepríde, alebo tam príde málo ľudí. Keby nebolo čo? Toto ľudí kráľ. Ešte som nedopovedal, dosť ste tu rozprávali čo, ja vás chcem uviesť na nejaké fakta. My máme svoje informácie, ty máš Jožko svoje informácie. Dobre, ja ti tak poviem. V roku 2007 bol schválený zámer, túto vtedy obecným zastupiteľstvom, aj ty si tu sedel, spoločnosti Lentivent na 6 veterných elektrární. To došlo až tak ďaleko, že zo zámeru, čo bol schválený, prešli celou EO a všetkým, potom bolo verejné prerokovanie, z verejného prerokovania je záznam, keď už tak všetci pátrate na internete, pozrite si, je to na tom istom portáli, čo aj toto, stále to tam je dostupné. V tom zázname sa spomína, že bolo verejné prerokovanie, ty si prezentoval zámer, bolo odsúhlasené obcov, občania nemali námietky, bolo vydané kladné stanovisko. K tomu tu ešte ani neprišlo, ale tu už po verejnom prerokovaní prišlo. Neboli 80 metrové, pozrite si, sú tam projekty. Ale teraz sú 4 kilometra, 250 Pozrite si, sú tam projekty. Potom bolo odoslané, kde bol Peťo na ministerstvo životného prostredia, že obec Babky súhlasí a následne na to boli zadané zmeny a doplnky. Dodnes sú tie elektrárne zakreslené v katastrálnej mape aj v územnom pláne. Takže hovorí niekto, že tu niekto nevedel o zámeroch, to je absolútne nezmysel. Ešte dneska stále je to povolenie aj všetko, keby tá spoločnosť a stále je registrovaná, keby chcela, tak v tom pokračuje. A má všetko vydané povolenia. Tak to si povedal. Potom prišli v roku 2021, bola pozvánka na zastupiteľstvo, prišla spoločnosť Lentivent, každý ste mohli prísť. Robila prezentáciu, my sme následne na to schválili zámer. Zámer je čo? Že môžu začať konať, že ako by to vyzeralo vypracovať projekty. Ja som stále za. Ja vám poviem na rovinu, bol som vtedy za, som aj teraz za. Mne to až tak osobne nevadí, ani aké tie vplyvy, čo vy hovoríte. To, že zničili možno tú vzdialenosť, je aj tým, že sa rozvinuli technológie. Zničili preto, lebo je to v záujme Slovenskej republiky, že sa zaviazala do roku 2030
zelené obnoviteľné. Áno, ale teraz ide o to, že Slovenská republika to ide vlastne podporiť. A podporiť znamená to, že znižili vzdialenosť z 3 km na 1000, teda z 3 km na 1000 metrov, to znamená, že Slovenská republika ide vlastne po týchto faktoch a ide potom. Čiže tu teraz, že toto jedna babka povedala a zámer bol a nebude a bol tu zhotoviteľ a niečo, to bolo v poriadku, OK, ale teraz toto, tu, keď to nezastavia poslanci a nezastavia to ľudia v poriadku, či už petíciou alebo referendum, teda referendum sa bavíme, tak sme skončili všetci. Lebo teraz je to hlavne v záujme Slovenskej republiky do roku 2030 tu vybudovať takéto veterné elektrárne. Ja hovorím svoj stále osobný názor, ja som za to. Ja vám to neberiem. A na to je to verejné prerokovanie, aby občania podali pripomienky, čo mohli počas celého toho procesu. Všetko je zverejnené. Nástenka, internet a rozhlas je veľmi málo. A čo by ste ešte chceli? Čo by som chcel? Ja vám poviem, čo by som chcel. Keď sa o takéto niečo jedná, ja nehovorím ako vo vedľajšej dedine v Rumanovej, že tam je firma Unikov, nerobí to scenéru peknú, ale je tam firma, dobre, sú tam pracovné príležitosti. Ale toto mi dá akú pracovnú príležitosť? 30 ľudí, ktorí nebudú ani z bábu, to je jedna vec. 250, opakujem to, 250 metrov, 3 kilometre. Toto mne to dá aký prínos, povedzte mi. Do obci prídu peniaze. Do obci prídu peniaze, to beriem. To, ako ja povedala pani starostka, peniaze treba. V poriadku, všetko je v poriadku, ale že bude zvyšovať dane, aj teraz sa zvýšili dane o 240%, nikoho sa nezaujímalo. Zaplatili sme, vieme asi, že ste to potrebovali na niečo, v poriadku, zaplatilo sa, sme ticho. Keď nám dáte na budúce zaplatiť dane, hovoríte aj o nás, lebo aj my to platíme. Áno, však hovorím, keď mi na budúce zviniete dane, tak ich zaplatím. Ale sa to nedotýka môjho, nie životného prostredia, môjho žitia sa to nedotýka. Hej, ja viem, že niektorí majú existenčné problémy, mali problém zaplatiť dane, zvýšené, alebo ešte na budúce budú mať problém zaplatiť ďalšie zvýšené dane, ja to beriem. Ale verme to tak, nevadí pani starostka, ďakujeme, ale je to jednorázovo, takže nejako to tí ľudia len pretrpia. Hej? Ale toto nie je o trpení, toto je o obmedzení. Už všetko sme počuli, všetko sme povedali. Ja som vám chcel len povedať, že hovoriť o tom, že o tom ľudia nevedeli, je podľa mňa absolútny nezmysel, keď bolo aj v roku 2000, presne to tu mám, 28.4.2008 verejné prerokovanie a už vtedy obec vydala kladné stanovisko aj s ľuďmi. Takže povedať, že tu nechceme elektrárne, bola iná doba, bola iná doba. Teraz sa tá doba tak posná, že ten štát naozaj na to ide tlačiť na to ten štát. A s touto firmou, čo sme mi uzatvorili zmluvu, ešte, halo, prosím vás, touto firmou, čo sme uzatvorili zmluvu, vznikla v roku 2020. Táto firma. Áno, každá firma vzniká. Majú pozadí nejakú dánsku firmu, ktorá je do toho preinvestovať 50 až 60 miliónov. Áno, ale táto konkrétna firma, ktorá vznikla v roku 2020, mala nulú tržbu, čiže nič. 21 mala takisto má aj tá predošlá firma. 22 mala nulu, čiže nič. Čiže on mi tu nebude rozprávať, on, ten konateľ. Dobre, veď môžeme sa takto dohodnúť. To už je zajtra. Aj pán Majer chcel niečo povedať? Nech sa páči, ja už som si... Prepáčte, len zajtra... Skúsme. Aby mám vysoký krvný tlak, berem lieky, tak aby ma tu neporazilo. To nechceme. Ja sa vás len chcem spýtať, či vieme dať cenovku na ľudské zdravie. To sa vás pýtam. Ja som tu nebol, keď sa prerokoval, ani sa k tomu nevracame, ani nie som na nikoho naštvaný. Ja viem, ako to funguje. Vy, pani starostka, ste povedali, že ľudia sa nezaujímajú. Je taký svet, že sa nezaujímajú, ale ja som bol prekvapený. Ja som sa to dozvedel včera a bol som prekvapený, že každého, čo sme oslovili, tých ľudí nevedeli o tom. Proste, či sa nezaujímajú, to je jedno, oni o tom nevedeli. A pán má pravdu, že v podstate treba urobiť prieskum a pýtam sa, musí to až tak zajsť, že bude tu referendum? Alebo vám nestačí 600 ľudí, keď vám dajú, oni vám dali mandát, tí ľudia vám dali a 600 ľudí, keď vám povie, že nechceme tuto, budeme sa hrať na to referendum, budeme tu chodiť, budeme presviečať ľudí. Prosím, dostaneme. Ja sa len pýtam, že či to potrebujeme až tak. Ale veď práve ja som to pred chvíľkou povedala, ak si ma počúval teda, že sú dva spôsoby, teda viacero spôsobov toho zastavenia, respektíve toho referenda, že buď teda je to na petíciu, alebo my sa rozhodneme. Alebo teda sa referendum nebude robiť a spravíme nejaké dotazníky. Dá sa to aj tak, ako, vieš.
o tom ide, či to potrebujeme, keď 600 ľudí z 800 voličov vám povie, že nechceme to, či budeme zase vyhlášať referendum. Dobre, ale my sme aj toho názoru, že príďme si to tam zajtra vypočuť. Ja som príďme si to tam vypočuť a vypočujme si klady aj zápory a na základe toho sa rozhodneme. Ja toto študujem niekoľko rokov a ja stade to, keď to tam budem mať, tak jednoducho budem musieť odísť z tejto obce. Lebo ja tam nebudem žiť, proste to si teraz môžem myslieť, že či nás to ovplyvní. Moja dcera tu má kúpený pozemok, moje vnúča tu bude bývať. Ja tu bývam, ja som kvôli tomu prišiel, ja som prišiel z ozoboru, každý sa ma spýta, že z mesta, na dedinu ideš. Chcem, že není tu nejaká väža z telefóny, že není tu nič, tu chcem žiť, normálne chcem žiť a preto sme sem prišli. Len akože zájsť tak ďaleko. Ako to aj Jožko povedal, veď toto není nová vec. Možno je to nová vec pre tých, ktorí ste tu nebývali, samozrejme. Ale veď my sme fakt pokračovali len v tom zámere. Je odsúhlasený zámer. To, že oni si spravia EU a je tu nejaká zmluva, veď tá zmluva má jasné pravidlá, veď my sme si ju tak ošetrili, ale aby fakt, keby k niečomu prišlo, tak aby sme tam nemali tie pokuty. A keď fakt ľudia rozhodnú, že to nechcú, tak nemusíme ísť ani cez referendum, len sa teda pozrieme na tie podpisy a tak sa to zruší. Akože nemáme s tým vôbec problém. Ja osobne nie. Na čo takéto chcem povedať, keď ešte nebolo ani verejné prerokovanie, nič nie je zacielené. Ale systém toho, ako to prebieha, to je niečo neskutočné, tá propaganda. Ja osobne viem o tých zámeroch. Ja osobne, že tuto bolo, viem, že Aquapark aj všetko, to je v poriadku, ale mňa keby niekto neoslovil, že aký máš ty na to názor, ja tiež by som o tom nevedel. Viete, že robí sa tu humbug, neberte to ako humbug. My proste len tu chceme žiť. Ja tu chcem len žiť a my vás o to len prosíme, my sme není proti nikomu, čo mám informácie, ja to schválila. Je tam podľa zmluvy. Ja ešte stále prebieham. Ale viem, že to už schválila. Dali kladné stanovisko. A teraz je otázne, že je tam v tej zmluve, že do nejakých dní sa majú vzniesť nejaké námietky. 30 dní, ale lehota plynie už teraz. Od ktorého dátumu? Pani staroska bude vedieť presne. Kedy sme to zverejnili? 24 ste to zverejnili, pani staroska, tak alebo 23. novembra, ale takto. Ešte sa budú dávať aj pripomienky z toho videozáznamu, čiže my budeme zajtra toto nahrávať a z toho videozáznamu sa potom bude robiť zápisnica, áno, a ja tie všetky pripomienky musím poslať na životné prostredie. Takže vlastne všetky veci, ktoré si vieme nachystať voči ním, voči životnému prostrediu, takže oni teda, bude to v zápisnici napísané, oni sa budú musieť k tomu vyjadriť. Ja som si preštudoval ešte raz. No nie, takto Jožka, aby sme sa porozumeli, vieš, tam budú tie pripomienky, budú... Len vyslovené? Nie, akože my tam napíšeme, ale ide, či budú oprávnené alebo neoprávnené. Vieš, keď tam niekto povie, že nepáči sa mi tá vrtula, tak to je neoprávnené. Vychádzame z toho, čo dalo životné prostredie a čo vlastne bolo v tom veľkom fascikli. Tak to človek, keď si preštuduje a spraví si zápisky, že to má negatívny vplyv, takže len z toho nie je také, že sa mi to nepáči. Ja nemám nič proti veterinárnym rodinám, sú vzdialené. No a toto je práve preto je to verejné prerokovanie, lebo medzi tým prebehlo aj, respektívne bol spravený nový územný plán, kde aj napríklad môj záujem je, aby od Intravilánu, v podstate ten nový územný plán, ako je stanovený, to bolo vzdialené tak, ako treba. Viem, Jozef, len že teraz tých analýzach... Čo je pre vás ako treba, vy chcete 3 km a už tu páni hovorili aj, že súhlasia, ale 3 km... Nepostavená smernica nejaké usmernenie, nie je to zákon. Keby to bol zákon, tak oni sa držia zákona. Len stále to držme, že tie analýzy stále vychádzajú z toho, že stále berú len vôbec fakt. Nie je tam zakomponovaný dolný majer, čo sa to najviac týka. A horný majer. Tam máte 3 navrhnuté. Tam sú 3. Štvrtá je tu oproti sítke, štvrtá je pri Mladom Háji a piatá je až dole v Úlade za Kolienkom alebo niekde tam. Takže jedna bola pri Rumanovej.
ťažko povedať, ale tie vizualizácie, všetko, čo som tam pozeral, lebo všade sú fotky, ale tak sú robené fotky, že sú od Hajského, z Mladého Hája, my máme vizualizácie. Na Rumanovskej, Čerešníkovej a také pohľady. Ale toto je všetko o tom, že zajtra sa to má prerokovať. My sme žiadne súhlasné stanovisko, tak ako bolo napísané v zmluve. Táto zmluva bude platná, alebo tá nasledujúca zmluva, keď bude súhlasné stanovisko z Ministerstva životného prostredia, čo musíme my napísať, že súhlasíme. Ja som povedal, že súhlasné stanovisko Ministerstva obrany, napríklad v Hajskom zrušili Ministerstvo obrany kvôli radarovému rušeniu. Aj letecko. Aj letecko, a Vodofón záloží tuším takisto. No ale vieš, ono je to, že tam treba veľa úkonov, aby im to prešlo. My sme stále len na začiatku. Zámer je jedna vec, je tu milión zámerov podpísaných. Lodenica, neviem aj čo všetko sa tu... Dobre, ja si myslím, že keby to prešlo teda tým štýlom, že teda na tom zajtrajšom zasadnutí bude veľa tých námietok, a tiež uvidíte teda, že je to adekvátne, aj tí občania sa k tomu vyjadria, možno tými podpismi, tak jak tu hovoril Peťo Nemeček, či sa to nedá nejako zrušiť nejakým predchádzajúcim uznesením, čo tu bolo už dané niekedy, či sa to dá, lebo aj teraz vlastne zrušíte uznesenie, aby bolo nové uznesenie. Ja si teraz ty hovorím. Či sa to nejako dá. Aby sme neprechádzali tomu referendum, bo to sú zase peniaze obce. Ale my vás teraz počúvame názory len tie záporné. Ale sú to občania, ktorí sú za a majú kladné názory. Tí tu práve nie sú dneska, nemôžeme ich vypočuť. Vy hovoríte, zrušme to ešte predtým, ako bude. Ale treba si počuť aj... Je to jasné. Teraz mi povedzte osobný váš názor, aký by bol kladný k tomu váš názor, keby ste bývali od toho 800. Nie, ale vy ste vraveli, že keby sa to posunulo ďalej. Je to, že vyrába to zelenú energiu, dobre, máme tu Mochovce. Ja si myslím, že tej energie máme dosť. Ale pán Proko, vy ste hovorili, že by ste neboli proti, keby sa to posunulo ďalej. 3 kilometre. Áno, veď o tom hovorím. Keby to bolo 3 kilometre, nevidíme to vôbec ani hluk, ani zvuk, ani nič. My to vôbec nechceme. Ale to je iný názor, to je. Áno. Častice, to je nebezpečné pre ľudský organizmus. Tak to sú také, to ani nedýchajme, lebo... Oni tam dávali nejaké simulácie z Nemecka. Môžem vás utišiť, prosím vás, po jedno. Že sa v tom prihláste, kto chce hovoriť. Ja ešte by som len dodal, nezľahčujme túto situáciu, vážne to nezľahčujme. Sú štúdie, kde hovoria, že 16 km, to znamená každý záložie a môžete si myslieť, a nie sú tu tí, že, ktorí sú proti, ale teraz vám hovoríme, že sú 400, áno, dáme vám tie podpisy, už 400 ľudí, už polovica. A verím tomu, že za týždeň bude 600. To znamená, že no jasne, tak na tým uvažujeme. Proste je to tak, ako to je. Pretože to je nejaká štúdia, nehnevajte sa, ja viem, ja som si dneska zisťoval, že aká firma to robila pre Pána Boha, keď si ja zadám niečo, tak mi to urobia tak, ako má. To nerobí štát. Je to tak. Ale zase cez životné prostredie také... Jasné. Lebo tam je Karab, alebo tam je... Nie. Nedá sa žijeme v tejto republike. Poprosím vás po jednu. Môžeme trošku. Žijeme tu. Viete, jak sa dejú veci. Hej. Proste mňa zaujíma, čo sa deje v celom Slovensku, zaujíma, čo sa deje vo svete. Nikdy v živote sa tak nežilo na svete, ako sa žije teraz. Tak skúsme porozmýšľať nad tým, či chceme my túto v tejto dedine žiť trošku inak. Lebo ľudia nezaujímajú, ľudia sú zlí, každý na každého útočí. Tak skúsme nad týmto rozmýšľať. Takže nejakému životnému prostrediu je úplne jedno, že sa vedia. Keby býval na mojom pozemku, tak sa ináč. Keby to bolo na jeho dvore alebo 700 metrov od riaditeľa toho životného prostredia, určite by sa na to díval ináč. Takže my myslíme na nás, nemyslíme na štát alebo na nejaké životné prostredie. Ďakujeme. Dobre, veď neviem, či ešte k tomu máte, ale ja si myslím, že zajtra bude to prerokovanie, tam budeme, myslím, že dosť dlho na to, bude tam tá prezentácia, každý teda môžete povedať svoj názor a svoju pripomienku.
my to všetko spíšeme a samozrejme budeme vždy na strane ľudí, veď my sme tu nie proti vám, my sa snažíme len niečo nové robiť a priniesť tie peniaze do obce, ale pokiaľ občania fakt nebudú s tým súhlasiť, tak my nepôjdeme proti občanom predsa. Čiže toto je len to, že fakt sme chválili ten zámer a hovoríme, že tých zámerov tu schválime za rok aj 20 niekedy. To by ste sa čudovali, čo všetko tu už malo stáť. No. Zajtra prosím ťa z toho životného, alebo kto tu príde, kto tu bude, to nevieš? Mali tam byť zástupci do... Ja som pozvala som všetkých 38 orgánov, neviem, kto všetko príde, teda myslím zástupcov tých orgánov, takže neviem, nikto sa mi presne nenahlásil, že áno, prídem. Prídu sem z tej firmy Eurowind, potom prídu, čo robili hlukové štúdie a tieto ostatné vtáctva. Takže to viem na 100%, ale ostatných nemám potvrdených. Dobre. Ešte som to chcel dopovedať, že najbližší postup je tak, že obec musí vydať súhlasné stanovisko. Potom rokovaní. Potom, keď prejde to celým procesom, by obec ako zastupiteľstvo musí byť vydané stavebné povolenie, zase obcov. Ale obec to riadi. A potom zase by v podstate muselo zastupiteľstvo aj tie zmluvy schváliť. Takže toto sú všetko obranné mechanizmy, ktorým sme sa ešte vôbec nedostali. Takže hovoriť niečo, že je hotová vec, ako vy ste to s tým začali, je absolútne nezmysel. A inak aj občanom to bolo tak prezentované, že zmluva je už teda podpísané to aj na Facebooku, čo bolo úplne zavádzajúce. Zmluva o predbežnej zmluve poníma len o prenajatí pozemkov v prípade, že sa všetky tieto procesy uskutočnia. Takže to je absolútne, tá zmluva je bezvýznamná. Oni ju potrebovali na to, aby si mohli porobiť štúdie a ďalšie veci. Ale takisto oni majú zmluvy aj s tými súkromnými osobami podpísané, aby toto mohli absolvovať. Ešte plus by som pridal také, že ten Eurowind, keď si pozriete, to je za tým Eurowindom, pod každou firmou sa rozbali ďalšie firmy, aké majú výnosy, tržby, koľko 90 vyššie percent sú v mínuse, sú tam minulý rok vklady. Aj toto je možno na uváženie, že kto za tými ľuďmi možno je. Toto oni prezentovali, keď prišli, že oni boli založení len. Založení a sú tam niekde ničkovať niekoho. Minulý rok účelovo vklady tam boli. Niekde nitkovať niekoho, aj spoločnosť Lentivent stále funguje, čo sa v 2008 v podstate odsúhlasilo. A tiež tam má nula. Samozrejme, že to nebude Eurowind robiť ako jedna firma, bude mať za sebou viacej ľudí, ktorí to zadobujú určitú čas a ostatné dostanú peniaze asi z nejakého zeleného fondu alebo z nejakého štátu alebo odniekal a potom sa im to bude vracať ako dividendo, je to jasné. Tak ale toto zase nebudeme skúmať, keby sme to skúmali, tak sa na Slovensku nič nepostaví, nič nefunguje zase. Len hovorím ešte raz môj názor, ja osobne som za to, ale presne ako povedala starostka, nikde sme sa nedostali, že je to hotová vec. To nikto neodsúhlasil, že je to hotová vec, ale ak ozaj viac občanov bude proti tomu ako za, tak jasné, že s tým nebudeme súhlasiť. Ja som počul aj taký názor jedného občana v Bábe a fakt bol múdry, bol to hlavička ako, som sa s ním o tom rozprával. Viete, čo mi povedal? Držte sa stručne. Že bude to tu krásne, mne sa to bude páčiť, tie vrtule, ja mu neberiem jeho názor, ale čo ma zabilo, že on vyzdal do vlastnej záhrady. To ma zabilo. Ako, ja som za každú srandu, ale čo je veľa, to je moc. A keď toto je jeden z tých občanov, ktorý je za výstavu veterného parku, keď takéhoto berete do úvahy, jak sa mi dostalo do uší, tak ja som mŕtvý a končím. Jednoducho, toto mi už nebere ani jedna moja bunka. Ale nemohol to povedať len zo žartu. Nie, pani pani. Lebo niekedy ľudia povedia to zápale. Ten pán mi 20 minút rozprával o tom, ten pán mi 20 minút rozprával, že Wi-Fi router doma má väčší smog a telefón v ruke, že má viac od rovna, než tá vrtula. A ešte jedna vec na záver, posledná, aby som vám dal jedného chrbáka do hlavy všetkým. Otázku konateľ Eurowindu dostane tu. Neviem, či je z Hamuliakov, alebo odkade v Senec. A nevieš? Áno.
To je jedno. Ja sa ho opýtam už jednu vec a budem ho tým konfrontovať, keď je teda taký heroj a je teda, lebo ja som obchodník telom aj dušou celý život a žijem z obchodu. Ale nepreznáte to. Žijem z obchodu, tak dostane určite otázku, ja to prezradím, kľudne mu to môže dojsť dneska do správy. Ja to prezradím. Dostane otázku, či už má podpísanú zmluvu o budúcej zmluve alebo predbežný návrh nejakej zmluvy alebo nejaké dohody v tej obci, kde žije. Mňa toto zaujíma. Lebo postavené turbíny tam nemá, lebo v 2013 v Najsku nebolo postavená jedna, čiže on ešte firmu nemal na toto založenú. Čiže dostane určite otázku, či už má teda ten veterný park nejakú štúdiu a nejaké výstupy pre životné v jeho vytrvalom bydlisku. Čiže toto ma bude zaujímať, aby nám on mohol kázať a moralizovať o tom, aké to bude pekné, zdravé. Toto je bodka na záver, čo mňa bude zaujímať a myslím, že toto bude zaujímať úplne všetkých ľudí. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Určite budeme radi, keď prídete zajtra a vyjadrite svoj názor. A prajem vám pekný večer. Ja ešte na záver chcem poďakovať, že ste ma utešili, že ste povedali, že nepôjdete proti tomu. To mi stačí. Sme zásadní proti tomu asi, čo máme v hlave.